Nemôžeš byť až tak vyšší ako ja. Vyzuj si tie kopita. Momentálne na YouTube strašným trendom zoraďovať rôzne veci, či už politikov, pokémonov, alebo aj youtuberov. A ja som sa práve rozhodol, že konečne možno spravím niečo ako prvý, aj keď určite kým toto video vyjde von, už toho bude plný slovenský YouTube. Dneska som tu s týmto krásnym, elegantným chlapcom. Ja som došiel zo súdu akurát, som súdil nehnuteľnosť a vyhral som. Čo si vyhral? 100 miliónovú nehnuteľnosť. Super, takže vlastne musíme točiť toto video. Čaute. Máme tu slovenských youtuberov, hej, takých zapamätateľných som vybral. Ideme si ich teda zoradiť. Zoradiť od S-kového týru, čo je najlepší týr, až po FX týr, čo je úplne najhorší týr. Rozmýšľam, lebo na základe čoho to chceme hodnotiť? Na základe vlastných preferencií? No áno, na základe... No, tak to by vyzeralo podľa... takto. Pozor, počkaj. To by vyzeralo takto, aha, to by takto vyzeralo, keby to na základe... mojich preferencií. Ideme to súdiť podľa obsahu, podľa tvorby. Dobre, tak myslím, že si môžeme rovno obidva sa zhodnúť, že toto je Ečko. Video vychádza aj neviem kedy. Tie videá nie sú nejak extra, ak sú, tak sú väčšinou spolupráca. Už tam není ten zápal do toho. Ja som rozmýšľal, že by mohol byť dano v Dčku. Nie, nie. Ale tak tá produkcia tam stále je. Dušan, čo sa týka obsahu alebo tvorby, má obrovskú komunitu. Má veľmi dobrú a... Áno, komunita ho posúva o list vyššie. Jeho content je také, že opakovanie, napríklad hashtag re, že v podstate to sú reakcie, akože stále sa sú kreatívne, aj tie názory sú stále jeho, len to nie je nič také, že by sme si povedali, že wow, jak na toto prišiel. Dal by som Bčko. Hej, Bčko. Dobre, poďme na nejakú slečnu, poďme na Paťku, nehehehe. Ja by som dal do Sečka tiež. Jej nápady sú celkom zaujímavé, že proste... Robí má... skeče, robí nejaké skeče, ale robí aj takú klasiku, akú robíme aj my, vieš, víš a takéto tieto všelijaké veci, veľa ale nápadov má také, aj od ľudský. Ale nie sú to také prvoplánové veci niektoré, že čo som ja videl a čo som sa s ňou aj rozprával naživo, tak niektoré nápady boli fakt také, že môže dlhšie musel nad nimi rozmýšľať. Takže Cčko by som ja dal. Cčko je v pohode. Ja si myslím, že PPP Peter by si určite zaslúžil Ačkový tír. Ja osobne si myslím, že by si čo ho zaslúžil. Čo sa týka kreativity a čo sa týka toho, kam dokáže zájsť, aby proste mal ten content kvalitný, tak určite by som povedal aj ja, že Ačko. Myslím si, že to je zaslúžené Ačko. Obsah je veľmi kreatívny, je to dobre postrihané. Strávil nad tým nespočetne hodín nad tým strihom. Evžen, teraz ma napadlo, že kto sme my, že môžeme hodnotiť? My sme najlepší slovenský. Naked Bananas. Naked Bananas sú veľmi vtipní chalani, mám ich strašne rád ako ľudí v osobnom živote. Dal by som ich na Dčko, nad Dana, pretože majú veľmi kreatívny ten obsah, lebo všetko si to musia vymyslieť sami. Kreativitou by som ich dal na Dčko, ale keďže ten content je taký, že zameraný fakt na určitú cieľovku ľudí, ku ktorým ja nevzhliadam, to pre mňa nie je nejak fascinujúce a sú pre mňa Dčko. Nepozerám si žiadne ich video, možno jedno, dve som videl. Ujo Paťo, to je čisté FX. Mala aj recepty, ktoré boli podľa mňa veľmi dobré a má tieto offline games, čo sú vlastne tie stolné hry, ktoré tu nikto takýto, poviem to, že väčší alebo známejší človek na YouTube nerobí tak, ako to robí on. No. Ja si myslím, že Cčko si úplne zaslúži. Má tam strih taký kvalitnejší, má tam proste do toho dá srdce. Moma jednoznačne S-tier, to je moja najobľúbenejšia youtuberka a hlavne jej názory má veľmi zaujímavé. Ne, srande. No, musíme to... No zatiaľ tam máme len Patru a Patra je v Cčku. Na nej sa mi páči, že rozoberá určité témy, že rozpráva s ľuďmi o tých témach. Na Bčko to není, ale zase by som aj nepovedal, že je to na Dčko. Je to Cčko, ja si myslím, že Cčko to je. Ja si myslím, že Cčko môže byť. Zdochliak, legenda. Dal som ho sem, pretože je to legenda, ale už len kvôli tej legende si myslím, že by si zaslúžil Esko. Áno. Podľa mňa... To je proste človek, ktorý je Esko. Zdochliak je jednoznačná S-klas legenda. Matúš! Matúš teraz začína s Etiópiou, s tými vlogmi, takže len kvôli tomu by som ho nechal asi v Ečku. Okej, to budem sa veľmi nahnevať. Ale áno, už nikto z týchto ľudí sa s nami už nebude baviť. Vieš prečo, ja by som dal Ečko, pretože Matúš je strašne lenivý. Áno, strašne áno. Like, taký, áno. Ježiš. Robím to, lebo v podstate trocha aj musím a nebaví ma to až tak ako kedysi. Luci Pug! No počkať. Ja by som dal do Dčka, úprimne. Do Dčka? Ja som práve že rozmýšľal nad Bčkom, áno. Kámo. Obhájim najprv ja, prečo by som ju dal do Bčka. Myslím si, že ľudská, aj napriek tomu, že má, poviem to tak, infantilný content a jej cieľovka sú
proste malé dievčatá, s tým sa nemôže nikto hádať so mnou. Samozrejme, že si to pozrú aj staršie dievčatá, alebo možno aj ženy. Veľmi si uvedomuje, čo robí, je v tom naozaj dobrá a má brutálny Instagram. Jej Instagram je fakt mega pekný a má ten cit, že je tam vidno, že nezoberie len kameru a nezapne ju a nenatočí, pravda, ale áno. Že proste dá, že má ten cit preto, aby to prostredie a to video nejako pekne vyzeralo. Takže kvôli tomu si u mňa zaslúži určite Bčko. A keď sa stretneme v Cčku kompromisne? Nemyslím si, že ľudská je Cčko. No dobre, tak daj, ako myslíš ty. Maťko. Vyvolený Maťo, počúvaj ma. A kúkaš to video, Maťo? Prečo som ešte nebol v leveláme, Maťo? No. A ne... Do Ačka by som ho nedal. Vlogy, ktoré robí, sú strašne... Vidno to na nich, že sú strašne inšpirované Caseym. Takže ja by som ho dal do Bčka, pretože tie vlogy sú zaujímavé a takisto aj Level Lama je celkom zaujímavý koncept a vďaka tomu by mohol byť v Bčku. Nedajme ho zatiaľ v Bčku a uvidíme. Dobre, tak poď, nemôžeme ho dať na stred, nemôžeme ho dať na linku. Dobre, k Saifovi sa ešte vrátime. Maxo, a.k.a. Asimister, zacielil veľmi dobre na tieto reakcie a na takéto veci. Ja by som dal ale Cčko, pretože to je také neprirodzené proste. Na Bčko to nevidím, našiel niečo, čo funguje a robí to, ale zase už dlhšiu dobu neurobil niečo iné. Niečo také, áno, že treba to nejako áno. Zmeniť, alebo chýba takto? Chýba mi tam tá kreatíva, chýba mi tam tá okay, kreatíva. Okay. Takže by som ho nehal v Cčku. OK. Fifko! Esko jednoznačne. Ja si myslím, že Fifko je asi Cčko, by som povedal. Cčko? Ja by som dal Fifka do Dčka. Tak zase... Ešte, áno, čo sa kvality videí týka, tak si myslím, že asi Dčko. Kreatívu tam má, lebo vymýšľa veľmi veľké jej. A je prirodzený, je vtipný v svojím spôsobom pre svoje publikum. Ja ho nesledujem, takže nemôžem to tak povedať. Že tiež proste je to určitým spôsobom vtipný content pre určitú cieľovku, ale stále to není také ako ty v Cčku. Evžen! Sám seba, veška by som sám seba dal. Ja by som ťa dal do Cčka, si myslím. Ja by som sa dal do Dčka. Kvalita videí není úžasná, ale obsahovo vieš vymyslieť vec, ktorú by nikto iný z týchto ľudí neurobil, lebo by sa, neviem, že hanbili za seba, ale proste nie sú takí otvorení tomu. Ešte horšie veci ako ja. Ja by som sa k tebe ešte vrátil rovnako ako k Saifovi. Dobre, tak to aj nájme v Dčku. Je tu Piotr. Piotr. Ja by som Piotr. Ho dal do Bčka. Poslednou dobou tie videá, že ako keby musia sa hľadať v tých videách. Vie vymyslieť vec, nad ktorou si poviem, že wow, že čo to zase urobil, vieš. Ale myslíš, že je to na Bčko? Má to kvalitné, hlavne to je na tom, že všetci títo v Bčku ľudia majú kvalitné videá, fakt, že dobre vyzerajú. Máme tu Kulmuža, to je jednoznačne Estir. To je legenda. Kámo, ak nepoznáte Kulmuža, okamžite choďte za ním, lebo proste to je takýto tvorca ako Kulmuž. To je legenda. Proste. Tu je raz za... Milénium. Ten Saifa teda. Ja by som ho nechal v Bčku. A neviem, teba by som možno posunul do toho Cčka. Možno by som ťa dal do Fka. Si spokojný s tým, že si budeš ja v Dčku? Ja si myslím, že hej, pretože viem, ako tie videá beriem. A viem proste... Áno, tak tým pádom by si mohol byť kľudne aj v Ečku. No a posledný kanál je tu samozrejme môj channel. A ten pôjde do SS S-klas. Ja by som dal do F-ka, lebo... Nie, každý... Content si nevymýšľa sám, vymýšľa mu ho ja. Každý vie, že ja som... Strihá mu videa samo, aj strihá si ich sám. Má štúdio, takže vlastne nemá žiadnu námahu z ničím, lebo má proste techniku a sety a všetko. Je veľmi afektovaný a neprirodzený na videách. To sú 4 veci už prešlo, tak to už ho posunulo takto dole na F-ko. Posledný bod, ktorý ma posunie na úplne poslednú prečku je ten, že hodnotíme ľudí. Áno, a to je náš content. A to je náš content. FX, takže FX! Si spokojný s týmto listom a s týmto zoradením youtuberov? Áno. Matúša s Danom budú teraz smutný, sú jediný več. A teraz... Ale je to len kvôli tomu, že proste vidíme... Ja by som ich nechal v Ečku kvôli tomu, že vidím proste ten ich postup. Že všetci títo ostatní ľudia progresujú hore. Oni jediní dvaja proste stagnujú a idú takým spôsobom, že... No áno, ale akože ono to je teraz, vieš, že nepohádali sme sa ani nič, ale mne napríklad bolo strašne ľúto, jak Dano tvorí a ako sa stavia k tomu YouTube. Možno je z neho multimilionár a už nepotrebuje love alebo čo, ale proste zaslúži si to Ečko. Keď začne robiť veci, ktoré nás začnú prekvapovať a začne ich robiť konštantne, nie raz za rok, potom by možno mohol ísť do Dčka. Najsko to bude, keď skončí s YouTubeom a to bude z neho legenda. OK ľudia, dajte vedieť do komentáru, čo si myslíte o tomto našom liste, či by ste niekoho posunuli niekam inam, alebo či by ste to inak zoradili a kľudne to pošlite YouTuberom, nech spravia svoj content list, alebo creator YouTube tier list. Urobte všetko, to. Všetko, čo sledujete, spravte toto isté a hodnotujte. Ale do FX-ka nás už nemôžete hodiť, tam sme sa hodili sami. Nie, normálne, niekto... Díky moc, že ste sledovali toto videjko. Pasiteľe, ak sa vám ľúbilo, hoďte odber, ak ešte nemáte, zapíte si zvonček, nech nezmeškáte nič.
Kupujte merch na selasi.shop a my sa vidíme pri ďalšom. Big up!